Pomedzi mriežku, nie? Boha. To je ako ono, ako v reštike na ono. Nie, jestem drobný. Ja porysiłem. Nie, na malo. To iba stezky odbočné. Počkaj, opačne. Počkaj, no. Ale nemohla zaostriť, lebo sa hýbala, si lietala. A to nevydá ani na 3. Čo ti lietalo? Čo ti lietalo? Nevlážu. Božu, ja obal. Víš, aké je to halus? Asi vitariánne. Pačo, jak ty? Že máme chleba zo salámu. Ona by si nerela od šťastia. To je ako balia. Ako nič? Bola ako uteká, potom niekde. Asi mám odkamerujete. Horčíčák dovnútra patrí, nie? To je jedno. Je ono, je švábka červená. No? Ale aj červená vidia odroda. A je. Láko darčeky, aha. Tretia, ďalšia. Budeme zbredávať. Koľko sa tam toho vojde? Nie, rekom to taká blízka. Poďte ešte urobiť jedno. Aďa, ideme. Kúkajte, kúkajte. Jebneš malku. Juj. Sú tu vynášačky. Keď robil som živánsko, tak to veru nie. No a teraz si pane celé bá. Počúvaj ma, a guláš, keby si videl, ako varíme. Aký je rozsypaný? Nie, riadko. To nie si vedel, ale toto je originál. Aby ťa zbadali. To vylíži. A prečo to teraz opačne balíte? No, ja sa pomýlila. Budú jedný farebné. Aj horčičáky robíme, vieš? Pocelovala, dobre, že sa nepostavila na to. Kde máme ešte? Dobre, stavka. Ešte máme jedno. Aj 4 vytráža nerobíme dneska. Nie, 3 živánske, ale že ich je 5. Pomočím ti. Riabaj. Čo je to tam za voda? Tak najprv idem dať 3 a potom dáme 4. Ruka, čo si umývali? Asi 500. Presne, čo si umývali. Tá voda? Čo si umýval, to prešlo do toho vadla. Ty zmýkaj to, Daša. Zmýkam. Nezmýkaš. To je šrant. Naozaj. Rotterdamský. Tu dáme už troška menšiu, počkej. Daj nám syra, tu si dáme syr. Hej, toto tá najmenšia bude syrová. Pozri, ako si značkuje cigarety, aha. Tu ani ne. Roztiec, Daša? Roztiec, daj slaninu, ešte daj chytro. Juj, všetko, zapamätaj si, to je naše, to bude dvojfarebné. To bude milma. To ide byť popiču. No naozaj. To bude najlepšie. Priam. Kde je tá? Ešte daj slaninu. Prečo ste to do všetkých nedali? Lebo si povedali, že vy si nechcete. Co? To je ďuravé. No, ale dostať si, že sme dali tie diery do syra. Ty ho povedal, že má diery. To hovor Šmidovi také veci. Čo robí? Sme už doladiť, ako patrí. Urob tam dáky mostík. Aj to dal? Nie, to bol plesnivý, ale pleseň povykrajovali. Nie, tá už tam nemá čo robiť. Daj to víno. Ešte áno, ešte máš, čo tam dajte. No veď to si dáme, aby sa kouzalo. Dole kilo. A ja ti obstrem. Dočkaj, Daša, toto už je škoda. Toto čo je? Gyros, boha. Osovka. Myslíš, že tak chceme dojebať? Máme to bol škoda. Zabiť nás nechci. Ja sa snáš. To je naše. Okay. Pozor, mi je koľko ešte? Z ktorej strany chce? Dobre, z určitou. Kávu si tam si bahá, tam máš 3 v jednom. No, aby nám to za to sa skôr urobilo. Nie tak na hrubo. Aby sa nám to.